Afganistane sa tento týždeň začal nový školský rok. Dievčatá a ženy od 7. triedy vyššie sú naďalej z dochádzky vylúčené. Afganistan zostáva jedinou krajinou na svete, ktorá vzdelávanie žien obmedzuje. Podľa organizácie UNICEF sa zákaz týka viac ako 1 milióna dievčat. A o téme si povieme viac s Marianom Cehelníkom z humanitárnej organizácie Človek v ohrození. Pekný večer aj vám. Pekný večer. Prečo sú dievčatá a ženy naďalej vylúčené zo školskej dochádzky, keď Taliban pri chopení sa moci sľuboval, že ženám umožní vzdelávanie? Áno, je to pravda. A Taliban po tom, čo sa chopil moci, v tých prvých vyhláseniach ohlasoval zmenu niektorých svojich politik a mimo iného tam bolo aj to vzdelávanie dievčat a prístup ku vzdelaniu všeobecne. Ale popravde už mesiac po nástupe vlády Talibanu vošli do platnosti prvé obmedzenia, ktoré vylúčovali ženy z verejného priestoru, z niektorých povolaní, zo vzdelávania a podobne. Počas ale Taliban sľuboval, že pre vyššie vzdelanie dievčat musí najprv vytvoriť určité podmienky. Čo to znamená, presne nevieme. Ale zaznamenali ste v tomto nejaký pokrok? Áno, máte pravdu. Práve to prerušenie vzdelávania žien a dievčat zdôvodňovali tým, že v školách na to nie sú vytvorené vhodné podmienky tak, aby boli dodržané miestne pravidlá kultúrne, v zmysle, že ženy by mali vzdelávanie úplne oddelené od mužov, nejakými stavebnými úpravami a podobne. Čiže oni takýmito praktickými dôvodmi zdôvodňovali, prečo im vlastne upierajú toto základné ľudské právo na vzdelanie, prečo ich diskriminujú, ale nie, žiadne zmeny v tomto ohľade nenastali. Tu možno je dôležité poznamenať aj to, že jedným z najväčších problémov afgánskeho školstva, a to aj pred nástupom Talibanu, bol práve nedostatok škôl, aj učiteľov, ale nedostatok škôl, ktorý najmä v rôznych vidieckých oblastiach, horských oblastiach, Afganistan je naozaj veľmi hornatá krajina a tá dostupnosť škôl je naozaj komplikovaná. Je potrebné za nimi dlho cestovať, to zase kladie nároky na rozpočet rodín a podobne. Takže tá situácia nebola ideálna ani predtým a rozhodne nedošlo k žiadnemu zlepšeniu. Keď sa pozrieme na ten široký obrázok toho školstva, Taliban pri prebratí moci tiež zaviedol telesné tresty v školách, zmenil učebné osnovy a tiež mnohé ženy v učiteľskom povolaní nahradil nekvalifikovanými mužmi. Čo to urobilo s kvalitou tamojšieho školstva? Tak ako som spomenul, ona nebola vysoká ani predtým. Síce pred nástupom Talibanu sa urobilo niekoľko naozaj výrazných zmien a najväčšou bolo práve umožnenie vzdelávania žien na všetkých stupňoch vzdelávania. A po jeho nástupe všetky tieto vymoženosti boli znovu odstránené. A tie telesné tresty, povedzme, tie boli problémom aj predtým, ale podľa správ, ktoré z Afganistanu máme, alebo ktoré získavajú organizácie, ktoré sa zaoberajú špecifickým vzdelávaním, je naozaj tá prítomnosť fyzických trestov výrazne vyššia, než bola predtým. Jedná sa často aj o šikanu zo strany učiteľov, keďže sú to veľmi často nekvalifikovaní ľudia. Ono aj predtým bolo možno až polovica učiteľov v Afganistane bez adekvátneho vzdelania, ale táto momentálna situácia je prakticky zúfalá. V tých školách učí vlastne ktokoľvek a veľmi časté sú aj prípady, kedy jednoducho učitelia nie sú, takže niektoré predmety sa buď to zrušili, alebo sa jednoducho nevyučujú a deti iba trávia čas v tom prostredí školy, ale bez nejakých predmetov, ktoré by ich posunuli. Avšak, ako sme sa rozprávali, dievčatá majú zákaz vstupu do školy. Čo oni robia? Ako vyzerá ich bežný deň? Je to pravda. Všetci, myslím, celý svet, aj medzinárodné spoločenstvo, aj ľudia v Afganistane očakávali, že či so začiatkom školského roka, ten sa tam začína práve teraz, či to bude už nejak umožnené, alebo ako budú nastavené tie pravidlá.
Pokračuje sa v tom režime, ktorý tam platí posledné 2 roky v princípe. To znamená, že ak dievča ukončilo 7. triedu, školská dochádzka už pre ňo nie je možná a v podstate pomáha v domácnosti, vykonáva nejaké pomocné práce doma, do veľkej miery sú izolované od nejakého spoločenského života a tá prax v Afganistane, hlavne v tých rurálnych oblastiach, je stále taká, že až 20% dievčat vstupuje do manželstva v podstate pred dovršením 15. roku života, takže to je v podstate tá budúcnosť, ktorú pre nich má Taliban pripravenú. Vy ste povedali, že veľa predmetov ako keby vypadlo, avšak ako vyzerá to školstvo v Afganistane dnes? Aké predmety, ak tam teda niektoré ešte majú, čo sa tam učia, na čo sa kladie najväčší dôraz? Tie predmety pred nástupom Talibanu boli v princípe rovnaké, ako poznáme z nášho prostredia, jazyk, literatúra, matematika, nejaké predmety vedecké ako fyzika, geografia a podobne. Samozrejme občianská náuka, nejaké predmety s umeleckým zameraním a práve tieto predmety najčastejšie vlastne tohto buď technického, vedeckého alebo umeleckého zamerania, tak tieto vlastne s vylúčením žien, teraz mám na mysli ale učiteliek, ktoré takisto nemôžu vykonávať svoje povolanie už v Afganistane. Vlastne mnoho z týchto predmetov sa prestalo vyučovať, pretože nie je dostatok kvalifikovaných učiteľov. Obmedzovanie prístupu žien k vzdelaniu je hlavnou alebo jednou z hlavných prekážok medzinárodného uznania vlády Talibanu v Afganistane. A zrušenie sankcií, ktoré zasahujú afgánske hospodárstvo. Prečo teda nemá Taliban motiváciu zlepšiť situáciu v krajine a teda vlastne aj pohľad medzinárodného spoločenstva na ich pôsobenie v krajine? Rozumiem, na prvý pohľad to možno nedáva zmysel, ale tu si treba uvedomiť, že tá sila Talibanu a vlastne ten politický mandát, ktorý oni v krajine majú, sa zakladá najmä na ľuďoch z rurálnych oblastí, z vidieckých častí Afganistanu, ktoré sú stále ešte značne konzervatívne, silne ovplyvnené radikálnym výkladom islamu. A to sú tí ľudia, ktorých podporu Taliban potrebuje, aby sa mohol pri moci udržať. To, že medzinárodné spoločenstvo s tým nesúhlasí, nepáči sa mu to a Taliban nepodporuje, to ich určite mrzí, pretože Taliban je odkázaný na zahraničnú pomoc, tá ekonomika nedokáže vygenerovať dostatok prostriedkov a už vôbec nie po 30 rokoch vojny v podstate. Takže, ale to sa veľmi, viete, to sa tých lídrov až natoľko nedotkne a tí ľudia na tom vidieku majú príliš málo informácií, aby to nejak dokázali správne vyhodnotiť. Čiže Taliban robí to, čo vlastne jeho podporovatelia od neho očakávajú, podporovatelia doma, mám na mysli. Keď sa pozrieme ešte na taký širší obrázok, Afganistan je pod kontrolou Talibanu už takmer 3 roky. Ako sa zmenil život bežných ľudí? A poprosím vás v krátkosti. Zmenil sa absolútne zásadne, samozrejme, lebo to nie je iba o tom, že či môžu chodiť dievčatá do školy. Ženy v podstate vylúčili zo všetkých oblastí života. Predstavte si, že žijete v spoločnosti, kde je zakázané treba aj počúvať hudbu, a kde vám za to hrozí ťažké tresty, možno aj fyzické tresty. Tak myslím, že to veľmi jasne vystihuje, že v akej realite sa tí ľudia ocitli. Situáciu v Afganistane pre nás okomentoval Marián Cehelník z organizácie Človek v ohrození. Ďakujeme pekný večer.